pred pár dňami mi prišiel platobný rozkaz zo súdu, že mám zaplatiť viac ako 70 000 eur plus súdne trovy viac ako 3 500 za auto, ktoré som nikdy neprevzal. Je to rozhodnutie vydané len na základe tvrdenia leasingovky. Moju verziu si doteraz nevypočuli. Človek, ktorý mi to celé spôsobil, si nechal vyplatiť na svoj účet peniaze za toto auto. Ale neprevzal ručenie ani za auto na úver, ani za firmu, ktorú odo mňa kupoval. Neprevzal ani prístup k elektronickej schránke Slovensko.sk. Do tejto schránky ale chodili správy od súdov, od finančných úradov a ja som videl len notifikácie a správy som nemohol otvoriť. Kontaktoval som súdy, úrady, Slovensko.sk a všade mi povedali to isté. Vy už nemáte prístup k tejto schránke a my vám to nevieme otvoriť. Takto sa stalo, že prebehlo konanie na súde o mne, bezo mňa. Takže dnes odo mňa chcú viac ako 70 000 eur plus súdne trovy a ja sa musím brániť. Ak poznáš niekoho, komu sa stalo niečo podobné, tak ma kontaktuj a vidíme sa v ďalšom videu.